Rozhodne, samozrejme, my sme za zachovanie, to je jediná cesta. Nemali by sme dovoliť odkrajovať salamovou metodou absolútne naše nejaké možnosti rozhodovania o samých sebe, preto lebo my pokiaľ stratíme tieto možnosti, zavedieme Európsku prokuratúru, ktorá bude platiť na Slovensku, keď stratíme možnosť robiť sami daňovú politiku, keď proste o všetko časom prídeme a bude nám diktované z Európskej únie, tak v tom Bruseli nevedia, aké my máme vnútorné problémy. Rozumiete ma? Nikto nechápe, čo to je žiť vedľa rómskej osady. V tom Bruseli to nikto nevie. Viete, a ja si myslím, že štát si máme spravovať sami. No ja sa obávam, že keď teraz v Brexite vyjdú Angličania, takže to veľmi zatrasie Európskou úniou. A ešte veľké ohrozenie je tá migračná kríza, keď sa okamžite to nezmení postoj hlavných čelných predstaviteľov Bruselu a Európskej únie, tak to môže dopadnúť veľmi, veľmi zle. Ja si myslím, že tie zmeny sa dejú. Napríklad naša strana je typickým predstaviteľom, ale tých strán je viacej. Tých strán sú v Rakúsku, v Nemecku, vo Francúzsku. To silne zachukujú nová frakcia aj v Europarlamente. Proste ja si myslím, že ľudia začínajú dostávať zdravý rozum a vyženú tých klasických politikov preč. My potrebujeme Európu, aby sme boli jednotná zóna voľného obchodu. Potrebujeme mať voľný pohyb tovaru, potrebujeme mať voľný pohyb pracovných síl, nepotrebujeme mať hranice. Ale aby nám Brusel hovoril, že ako ja sa mám správať tunak v Bratislave, aké mám ja dane mať tunak, alebo či mám pustiť právo mať svojbytnosť a pomaly sa zliať do nejakej šedej hmoty, tak to v žiadnom prípade nie. My si musíme ctiť tradície, my si musíme ctiť našu národnosť a musíme zachovať tento štát v takej podobe, aspoň aké je dnes, určite nie do nejakého nehomogénneho, šedého nejakého nezmyslu.